živý vstup, Tureň, Nevada Sas, Itkin, Vietkov dom alebo niečo podobné. Hraje sa tu temná hudba, ideš Maroš. Takže máme tu už adekvátne množstvo hostí, ktorých teraz predstavíme a niečo povedia o sebe. Takže prvá osobka, ktorú oslovíme, Kika. Poď za niečo. Pipin strelu! Hovor! Ideš! Je to živý vstup, musíš niečo povedať! Žiadny nápak, hovor! Je tu aj sci-fi. Je koniec sveta. Áno, ďalší. Sefi! Čo? Tohtu vás! Ja sa bojím. Mňa iba Nehambí po tme sa. môžete natáčať s dymom. Dobre. Núzi! Čo nám povieš na rok 2010, čo nás očakáva? No to netuším. Takže zatiaľ žiadne komenty, skoro som ti odľal. Dobre. Robo je moderátor. Áno, povedz nám niečo, čo sa týka 2010 rok, čo nás očakáva a podobné záležitosti. Go, tanečnice! Nič nepovieš, tak sa napí sa aspoň, napí sa, musíš napiť sa, napí sa, rýchlo sa napí. To je ono. Šáňo, čo nám povieš ohľadom roku 2010, čo nás očakáva? Okolo 2010 nič, ale 2012 to bude. To bol dobrý film, áno, šitný jak svinia, mne sa to nepáčilo, nevadí. Ale dneska som sledovala televízne noviny Hovor niečo, a poď. vraveli, že v roku 2010 bude tretia svetová vojna. No to bol A už taký začne sa starší tým, film, ale no. že zabijú amerického prezidenta. Zase, vieš koľko prezidentov už zomrelo? Veľa. Vážne to hovorili. Takže ideme ďalej, vonkajšie kruhy obsmáhneme. Teraz nejak Takže hneď Pimpa ride. Áno, naša hostiteľka niečo nám povie, áno. Živý vstup, rok 2010, čo očakávaš? Ešte aké nie je záležitosti? 2010. Ale čo očakávaš od roku 2010? Ďalšiu žúrku, mám národky. Jasné! A vy už nepíte. Kedy Neboj máš sa. národky? 17. januára. Dobre, Čo, a to budeme oslovať spolu? hej. Ja mám 6. 15. Ja mám Ale 15., ty máš 6. posluškovo oslavujem. To je To je ešte. 30. Tak nejak, no. 30. ne, tak 30. potom. som Dobre, pre. tam budú Ešte tam lepšie budú dve žúrky. Ideš si dať fajku. OK, takže ideme ďalej so živým vstupom. Teraz pes, čo nám povie pes, rýchlo na psa. Áno, pes, čo nám povieš? Čo nám povieš na rok 2010? Dobre, zvýšime to ty. Rok 2010, čo očakávaš od života? Očakávam povýšenie v práci. Dobre, a iné nejaké normálne záležitosti? Žerem jak dolga dneska. Dobre, to už to správne. Ideme ďalej. Was ist das? Greenzeug. Aha, Dobre, to vypadá. drogy. Schöne Weihnacht. Miluj drogy životne. Ideme. Živý vstup, rok 2010. Čo od toho očakávaš? Strašne veľa. Veľa alkoholu alebo niečo iného? Veľa alkoholu, Ďalej. Sex. veľa basketbalu. Áno, milujeme basketbal. Pozerať s pivom. Hlavne ty. Dobre. S tým plne súhlasím. Až na to tretie bublanie nie, ale ináč je to v pohode. Laco, čo očakávaš od roku? Počkaj, ešte nedopovedal, he? Jaká bola otázka? Čo očakávaš od roku 2010? A aké máš priania a podobné záležitosti? Čo ja viem, nech je lepšie ako ten minulý. No, tá kríza zase, ale to už Áno, nech poznáme, prejde ale kríza, niečo nech iné, prejde niečo lepšie, že Nech sa nám darí v padneme baskete. teórit, nepadneme teórit. Ja, to je 2012, nevadí. Ďalej, no. No, však som povedal, nech sa nám darí v baskete. Áno, ďalšia basketbalistka. My vám fandíme, budeme sedieť Áno. za telkami a piť pivo alebo niečo podobné. Ja pivo nerád, takže niečo trčie. Ešte basketbal. OK, ideme ďalej von. A tam to sú tí, čo boli vnútri. Pozri. Áno, ďalší živý vstup. Ďalší živý vstup. Ľudia, ktorí nám okomentujú rok 2010, čo očakávate, aké máte prejania a podobné záležitosti. Friško, nič, úsmev, dobre, ďalej. No comment. Ďalej. Nothing, akože ľudia sú odveci, alebo neviem, akože nejaké priania, nič, žiadne veľké záležitosti, ktoré by si prijali. Ani nie. Nový piercing napríklad. Stačí mi. Stačí, jedno stačí. Stačí. Jedno vždy stačí, hej. To prvé je dôležité, že vraj. Áno, takže žiaľ Bohu, túto scénku teraz ukončíme a potom sa zvítame o takú A hodinku. nie si sa nepýtal, pýtal? Áno, ešte tu máme jednu babu, ktorá je zvedavá, že jakú otázku jej nadelíme. Takú klasickú. Čo očakávaš od roku 2008? Ja, to už bolo. Nevadí, 2010. No čo? To je Silos.
Ona očakáva ticho. Ticho, ale to by bola nuda asi, ne? Ako niektorí ľudia majú také nuckanie, že musia niečo rozprávať. Áno, tak ukončujeme tento vstup, o hodinu sa vraciame. Ďakujem, do počutia.